Nice, zabíjacká zbraň, Spook Killer. To je nádhera. No, já jsem ho zajebal. Tarach, můžeš zbrat také nástroje? Martin, prosím, choď přes těch dverí. Tu je mučenie. Alebo ja sa predám na bazoši. Dobre, ale pošlem do prdele samozrejme. Scéna s mužením bola. Prosím, pomôžte mi, chlapci. Som mŕtvy? Ja chcem hrať! Počkaj, že ako strieľaj, neprepínaj na iného, keď strieľam po jednom, dráško. Čo sme spútaní? Za koho hráme? Tentokrát. Myslím si, že za Faraha? No, Alex sa rozhodol ísť, teda takto, armáda nám zakázala spolupracovať s teroristami od Farah, teda Farah Army, hej. No a, lebo ich považujú teda amici za teráčov, tak tým pádom... To vypadá sa mi takto, no Alex sa rozhodol, že teda ide pomôcť náspäť do toho Uzgistánu, alebo, vieš, no, rozumieme sa, a že bude pomáhať Fahir a jej armáde v boji proti teda terorizmu. No a teraz sme sa zvrátili v spomienkách už o 10 rokov naspäť, nie 20, ale 10. A ideme sa teda asi za Farah a Hadira pokúsiť utiec z väzenia. Daj, tak ja chytím kľúčik. O, ukradol kľúč. Tvojho, okej, rozumiem. Ako sa vrácia. Okej. Dobre, že tu nie sme. Mišo, kúknem mes. Kúknem to. On si sedne kšíko a mluví na lejku, aby mi nesel do sporenice vlak. Mesto vedí zariadiť. Čo, počkaj, nerob nič. Není taká trúbka, že by som ho jebol po hlave? Nie, nechaj ma na pokoji. Fuj, a ty koko, na tomto spíme? Čo by som ugracal? Už ho nikdy neuvidím? Tak poďme tam. Corner, kde je corner? Kde je corner? Čak sa na teba pozrám, nie? Okej, naopak. Taká trúbka, že by sa uvoľnila, že by som ho mohol zobrať? Ano, roh, ale! Teraz asi je mu ksichtom, dobre. Chceš mať so mnou sex? Odkúsem ti pipík. Musíš byť smedná? Chceš akú vodu? Robí mi zle? Sa tu vyšším, že tu mám nejaké vody aj chrobáky. Musím nájsť kedykoľvek. Už neostala žiadna? Škoda. Té smutnúčke. Chcem dať akú vodu? Poďme za ňou. Môžeme ísť sem, hej? Aj jasné. Ja som sa chcel napiť. Ty kokot. Môžeš zbrať také nástroje? Vražedné? To by ti ani kontakt vyneslo? Krátko. Zas tie posmiešky? Ja viem, Rádko, čo ti mám povedať? Ja viem, ja tomu úplne rozumiem. Tomu, čo sa mi snažíš povedať. Ja sa to ti snažím povedať, úplne to isté, máme rovnakú reč. Dobre, ale počnem do prdele, samozrejme. Daj si bacha na svoju pusinku. Okej, zase máš kreč. Čo mi dáš? Benzín do papule? Benzín do chrapy? Jasné. Som mŕtvy? Dobral som? Či to kacena? Á, dobre, pohoda, ešte zatiaľ po hodičke. Tough enough! Again!
your head, Bada. Breathe. Víme, že pozor prvo. Once again. Who is Karim? Kde je Karim? Fuck. You. Such a filthy girl. Dovedi! Tak poma. I found one of your sisters. Tak kdo? I said nothing for her. Well, jsem, že nevím. Quiet. Her life is in your hands now, Fara. Máš její život v svojich rukách. She lives. Best out. She dies. To je živá. Ty budem hovoriť, okej. Okay. Ale drž už piču! Kokot skurvený. Zomrel som na veky veku, amen? Nie, to je skrýbaj skript. Môžem s tým robiť, že nič. Užím, dobre? Vyčil si mi oči? Super, dík. S takto zbraňou s kusom železa po hlave, no. No, má potom prd tak vykrivený ta farach. Žiže, hladná? Fuj, tam vidím ty červy, dúfam, že to tie palivé, čo ja papám. Myslíš, že to je hra? Čo ma môžeš poraziť? To nie je hra. Dobrá mi kľúč. Kde je? Myslíš, si stratil kľúčik? Čo ten kľúč otvára? Si myslíš, že som hlúpy? Ty čuráčik. Dobrá, teraz kde je? Ten kľúč, čo ukradol tvoj brat. Go on. What key? The one you're aký kľúč? Ten, ktorý schovávaš. Haha, this country is ground of terrorists, ok. Je skvelým rodítkom teroristov. I am here to bring law and order to this land. Rozumiem. Nebudú mi teroristi kradnúť moju krajinku? Ja protektujem Rusko, samozrejme rozumiem tomu úplne moc. Tíše, tíše, kofí, tíško, bud. Harry, ujeb ho, ujeb ho, ujeb ho už to kukota. Čo sa do pekla deje? Sme pod útokom? Zabiť každého? Nemôžeš zachrániť svojich ľudí, Farah Karim? Zabila si ich? Tak, poďme na to. Tie kľúčky budú predpokladám od mojich púd, ne? Skvelé. Tak poďme, je na čase utiecť. To nie, čo tu máme? Vidličku, tá lyžičku. Nice, zabijacká zbraň, spook killer. Nice little shiv. Vždycky som to vedel. Môžeme ísť sem túto mriežku, že? Vyriešiť. Use. This for this. Poďme. Ja som zabijak s lížičkou, chápeš? Bacha. Aha, takto to mám preskočiť. Voda. A viem sa dostať do druhej miestnosti. Vyčiť tam si jeho vraždu. Dobre, mám kameň. Upgradeol som. A viem hodiť, hej? Ok, a kde viem hodiť? Aha, tam, pozaj sa. Ona je celkom... skvelúčka. Pohoda. Ja, kotra zabijem. Tu také nástroje nemôžem si zbrať? Čo, seklo? Počujem audio. Haló. Hello moto. Haló. Čo, poskrabalný disk? Či tých 200 giga? Začalo sekať? Prosím! Ja chcem hrať! Kurva. Asi sme dolietali, chlapci. No nič. Je čas to nainštalovať na počítač. Musím kúpiť novú PS5-ku, tú Slim. Lebo vidím, že to je problém. Čo s tým teraz? Akože ide to, len... tá hra nejde. Preboha?
Neviem, čo sa deje. Vrni mi ovládač. Je zase do menu? Aspoň? Už není ani PS-ko, ty nefunguje. Jedne má, ja by som myslel a ostal tam. Vidím tam krúžok, už sa mi to postupne načíta, ale ako proste veľa toho na to asi bolo, tak sa rozhodol to nespolupracovať. Zomiera už? Prosím, ja by som to chcel resetnúť aspoň. Hele moto. Počuť mi strašne vybroje ovládať, že keby... Proste bola aká... sexuálna pomôcka. Prosím, pomôžte mi chlapci! Pomôžte mi! Ja už neviem, čo mám robiť, ja proste chcem hrať mám fajnú hry, chápeš? Abo som nutený hrať sa... kotko. Piče. Ja už fakt môžem proste hrať podľa mňa iba hry v skicári nakreslené. Som dneska pozeral taký mini PC za 3000 korun a aj ten dokáže zahrať dotu, chápeš? Yes, pohoda! Môžem si sadnúť? Nie, môžem to použiť? A nebude mi to sekať? Kde to môžem použiť? Na čo to môžem použiť? Taký oblok už? No áno, môžem to použiť na šplhanie, ale... Chcel by to ešte nájsť... Tie dvere sú bugnuté. To tie dvere! Prečo tie dvere sú bugnuté? Ja musím tu na vyšplhať, ale ja tam nedám tú stoličku. Prečo? Bože, čo som ty spravil? Ja budem chodiť do kostola aj sa modliť. Prosím, dovol mi dohrať tú hru, kurva. Prosím. Prosím. Potreboval by si tak 250k investovať teraz do techniky? Áno, áno. Je to tak, Radko. Máš absolútnu pravdu. Prosím, choď prez tých dverí! Tarách! Toto je mučenie! Ja som myslel, že už scéna s mučením bola. Ne, už nás nestonkaj! Chalani, čo sa deje? Prečo to seká? Že si úplne vybruje ten ovládač. Nerozumiem, čo sa deje. Čiže ja poviem takto, že či sa to náhodou neodsekne. Ale prečo táto časť? Že tu nič nie je. Lebo to bolo moc krátke. Na počítači tak si to povedal, že to proste musíme začať troška okrniť. Môžem to tu dať? Jojo. Môžem vyšplhať? Môžem. Super. Vrtačka! Tu chcem! Ako správny kutý lesero, ne? Tak nič, nedostajem vrtačku. Fakt, chcem iba túto lyžičku si zo sebou zobrať? Asi hej. Čakaj. A ideme. Potkali moji kamaráti. Ne, Eliška musí sa rozhodiť do sučku metie predsa na bazoši. A že ju predám. Alebo ja sa predám na bazoši. Martin! Martin! Za koľko by si chcel ochutnať môj análik? Prosím ťa, keď sme už pri tom. Čo? Napríklad za nový MacBook, čo povieš? Vedeli sme sa tak dohodnúť? OK, dobre, už sme troška vyrástli, 10 rokov je 10 rokov. Už robíme s lyžičkou viac škôd ako... nožíkom. Pred ďalšími 10 rokmi. FOU by to chcel troška lepšie nastaviť. Môžem zničiť, či? Môžem. Fúr mám tú lyžičku. To je môj najlepší priateľ. Si ju mal aj teraz so sebou? Ja sa môžem ísť. Na vecka. A to je jedno a to isté, tak som mohol to využiť troška lepšie. Budem do toho kopať, pomaličky si to otvorím. Aha. Bolo všetko kvôli jednému kokotovi. Mŕtvý. Môžem, že to zase nesekne. Ale nejak by náhodou. Tak sa moc ospravedlňujem. Majú fakt všetci len glocky u seba? Neboj sa. Teraz sa sekne. Mám zlého predik. Také zbranie? Guny sú tu? Dobre, tak daj, však ho to otvorte, ne? Jaj, aha, dobrá mám kúč, ja som myslel, že zase použiť tú lyžičku. Ó, daj mi akačko, konečné. Pomej je tie kurvy pozabíjať.
Odkiaľ sme došli a odkiaľ máme ísť ven? Point and shoot until they fall, like we said. To the south! I see them! Zabijete ho, Nick? Pohoda. Piče. Som bol granáda hneď dead. Žiali bohu som si vybral troška, no nedal som si veterána, čo by som na budúce možno mohol uviezť na správnu mieru a dať si aj toho. Počkaj, bo ma tu strelajú z boku. Čiže ešte aj granáty. No je to ťažké, Farah, mal si to živote ťažké a to teraz súcitím s tebou na tejto dead screene. Umrite ich. Je po ňom? Naša. Kriež ma. Pohoda. Tak kto? To náš alebo proti nám? Zase náš, že? Zajebalo ho? No jasné, že nie. Poď, jak CS-ku. Piče, však som ho zajebal toho kokota! Však už si láhne na zem! Nerob tu drsné pózy. Dobre, idem to rozjebať. Tak nič. Odkiaľ sa spáli. Po ňom? Presrel som tú plastovú vaničku? Ja videl som odkiaľ! Nevadí. Nechcem si zatiaľ zobrať toho Glocka, neurobiť nám viacej škody? Daj mi Glocka. Piče, on ma proste kavlárali nič. Ja ho ma úplne rozjebáva. Počuj chlapci, viete, tá ja musím byť taká complicated. Dobre. Poďte. Co tu? Ešte niekto? Sú tu, pohoda. Vyriešené. Hodili tu granát? Kde sú? Počkaj, tu taký... Aj s tým, nie? S optikou. Pohoda, pohoda. Nehodí granátik. Utečme na bok. Počkaj, prebi. Zero z Ignorant, čau Kubo, čo mi píšeš? Nebo nedobre doznať teba, ale nebol čas. Veľmi dobre si hrám hry. Čiak už si určite odohral, ne, koncerty. Nemám ísť preč? Po mene? Nemám ísť, nemám úlohu. Tam, okej. Kde je to bof... tá vraha tam? Ne, kde hodili granát? Neviem, ale niekde bol. Bacha, nevidí ma. Hihihi. Sú mŕtvi? Keby kúkaš messenger, pravdem tak vieš? Nekúkam, fakt na to nemám čas. Videl som strávny? Počkaj, však ho strieľaj, neprepínaj na iného, keď strieľam po jednom, gáško. Proste pojímam, že čo sa stalo, ale nebudete mi veriť. Počkaj, Tomer, aký to met? To prečo si mi nepovedal? Tu je naša. Hlava. Dobre. Tu sú už mŕtvi? No vypadá to, že áno, no. Počkaj, dobre, vidím? Ty koko, tak vidím dva problémiky. No. Ale... ja sa skôr musím teraz dostať sem. OK. Hm.
Kde je granát? Bacha. Či zase ten výborný sniper, že? Aj granát. Kľud, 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 potrebujem sa dožiliť. Nemohol ťa to streliť? Čo? Je hore sú jasné, vidím ich. To nie je úplne moc nice. Nejde ho zabiť? Či? Nejde ho zabiť. Proste nie. Nesmrteľný týpek. Čo som dostal, granát? Piče, všetci tam sú. Nič, no, myslím, že to tak otočím, ale neotočím. Inak preto, aby som vám vysvetlil, že čo sa stalo, že prečo som tu nebol chvíľku, chalani. Tak vec sa má tak, že sme boli v tom, alebo teda oči boli v tom, že nám zomrela jašterka, taký Artur, vieš, čo Liška ho mala strašne dlho, ešte predtým, ak sme sa poznali. To bol jeden z prvých mazličkov, tak áno, že ho prežíva, ale u nás zvieratka tak kompletne vždy prežívajú, alebo teda dožívajú sa lepších rokov, ako by sa mali. A mňa to všetko teraz zabíja, no, takže nie že Artur, jašterka, ale Mete, streamer zomiera. Dobre, dostal. Teraz ideme back. Naspäť. Dole. A musíme zase to ako vykokotiť. Odkiaľ zas? Nezabili ma moji? Chalani, vôbec ani to už nezdá, ale ani že trošilinku. Sme v napiču polícii sa stakli. Okej, mŕtvy. Granát. Kriem sa za autom. Poď. Dáva, odkiaľ? Tak ono zase prebehol odkiaľ to, no to je fakt píči, no všade sú kurvy. To je ako fakt vyriešiť, ale ako? Nič. Počkaj, aby ma ten sniper nerozjebal. Okej, strelo do mňa. Tu je tento ďalší. Smrt, bacha, tu je to auto. Tu je tiež down. Schovám sa sem. Zabijete ich tam? Musím sa takto dostať dozadu. Ať je tu furt granáty. Mŕtvy. Prebijam. Bacha. Nie je sranda. Dobre, poďme teď auto pekne hore. A tu nás sme dostali checkpoint. Checky ho. Rozumiem. Nič. Pohoda. Sem dole. Okej, dostal, že zaslúži. A je tu aj fajná optika asi, hej. Okej. Cover me, kde sú enemy? Sem. Piče. Fakt to nie je sranda. A on je tu hneď, hej? A jak? Dobre. Kde si bol 30 minút? Oživoval som jašterku Artura z mŕtvych. Viem, že to znie barziako, ale je to pravda. Fakt sme boli v tom, že zomrela jašterka. Taká Liškina, čo mala ako malé dieťa. Od malička, vieš? Teda nie od malička, ale tuším, že od 13-14, jeden z prvých fotiek takých erotických, čo mi poslala, tak boli s tou jašterkou na sebe ju mala. Tak jazdila po pupku. Či čo tu sú tie vyjebané granáty? Celé granáty. Tak som ožil. Vlastne svokra aj s Aničkou boli v tom, že už je mŕtvý a došiel som ja a oživol som ho. Aj mŕtvý nie je. Takže tak som bol chvíľočku preč. Ale fakt len chvíľočku. Ale zatiaľ som tu ja zomeral párkrát, tak mi povedzte, že koľkokrát som zomeral ja. Asi od 12 ledných mám, no jasné. A teraz mi povedzí, že... Či som Ježiš Kristus.
Bacha. Už jsem konečně, že tato misia skončila nekonečná. Kdo ma zajebal? Počkaj, já mám 3 HP. Kde je hore? Už po ňom, je už mrtvý konečne? OK. Holky. Tak čo teraz? Odkopneme to, ne? Tak pekne pomaličky otvoríme. A nechci dostal facky? Kdo z koho? I'm Karim. We got your message. Lieutenant John Price. Where are the others? In there. It's right ahead. Stay close. Čo? Jaký kamel? Takže takto sa to stalo. Odtedy vlastne sme v kolaborácii s Priceom. Normálne Saska došla. Ale nie so Sulíkom na čelo, ale s Priceom. A tu je Hadir. Čo spravíme? Vieme tu ako rozjebať displej? OK, stay back. No. Dostali čo si zaslúžia. Ideme zachrániť nášho brata. Idem to tu otvoriť, jasne. Je to zatvorené? Praj spod. Držím to. Dobre, ale to bol dan. Ide do toho coura kúknu. Môže je modrý, ako blúker. Your breath. Collect survivors and supplies. We're leaving. Go north. Avoid the highway. Bravo 6 to Cobalt 4. Také mladé ucho ešte prájsť, ne? 10 minutes. Hurry now. Barkov's gonna come and claim his dead. Yalla, to zerna. You know he's gonna make you pay for this. We will make them pay. We'll be ready. My men have cleared the road to the north. You can camp there. It's safe. Thank you. The revolution begins now, sister. The war begins now, brother. Even war is a high ground. Stay on it. Bravo 6, wheels up in 2. Many years of civil war. Yeah, there's nothing civil about it. Hadir's well trained. Teamed up, kidnapped, doesn't matter. He took the gas to Russia, John. Yeah, he did that with Akatala's help. Got the network and the manpower. Yeah, can you blame him, right? Unofficially, no. But this is bigger than Hadir now. We've got two options. Well, we warn Moscow. Or we let Mother Russia have a taste of her own medicine. Yeah, a lot of innocent people are gonna die. At the hands of a Western asset. Okay, so let's cut to the chase. What do you suggest? A business trip. Unsanctioned? Black. Who's your team? Some old comrades. And the sergeant? He's ready. I can get you in after that. You're on your own. Host nation weapons only. Leave it to me. That's a hell of a view, Nikolai. Was the capital before Moscow? The good old days. Hmm. I got two on the door. More Alcatel inside. Vehicle about the portrait. Good spot. Parking here sucks. There's the butcher in the yellow shirt. Bastard from the embassy. No gas. Enter. No idea. Easy shot. Tempting. Oh, how fast? The butcher gets us to Hadir. Or the gas attack goes off. Well, if that happens, then we're all fucked. Let's gear up. Get evil. Clock's ticking. This way. Let's go, guys! Starý komandri. Haha. Command and Conquer. To je pospomenulo. Fajnou sériu. Čo to mám za notebook? No, myslím si, že aj tento notebook je výkonnejší, ako môj počítač nyní.
Můžu si vybrat zbraň, jakou chcem? Oj, kodak Hitman, daj mi tutok. Fú, to je peknučka. Alebo? A nie, daj mi tutok, fajnovú. Ska je tiež nájsť, ale musím maska. No a zlato. Spomeň výplň samozrejme, ako vždy. Dáme za Kyla aj tentokrát. Tam Price, mali sme také pekné kaceny teraz pred chvíľkou. Jedný aj v minulom videjku. Kedy si vlastne zistil, že... Captain Price je už celkom dlho so zbraňou v ruke. A momentálne sme v Rusku. Teda priamo v Moskve, ak sa nemýlim. Videl si v tých titulkoch. Ideme na bicykli? Teraz dal ten Mr. Beast aké nové bicykle do Afriky. Deti ma by mohli chodiť do školy. Guns on my signal, not before. A na jeho signály vieme vytiahnuť tie zbraň akurát. Easy. To po ňom. Super. Dobre. Tak poďme. Kop. Do dverí. Poďme. Check your shots. Butcher gets us to Hedia. We need a breather until he does. Nič. Ísť sa pozrieť na tú nesprávnu stranu. Today, the pain and suffering is not ours, but theirs. Á, som ho zajebal. Á, musím dostať živého, jaj. Today, the pain and suffering is not ours, but theirs. A fun. Yellow behind the table. Soldier. Dobre. New soldier. Hedia. Good fortune. Kde je Hadir? Hadir je tu, nie? Či? Počujeme si ho a potom čo? Myslím, že červeným sú si zlí. Po ní, hej. Mňakačko, dík. Pohoda. Ja si nechám USPčko, zahrám to s ním celú hru. Ma baví ta gana. A je proste... Taký presnejšie ako ostatné, vieš. Tu je Price? OK, vyberiem naspäť. Je po ňom je. Poďme Price. 50. Tu mi daj. To môže byť nice. Nice. OK, vypadá dobre. Sa tu strieľa vo veľkom? Jasné. Vám sa, dík. Kľud. Price, ideme na to? Dostal. To je Butcher, ne? Není to Butcher. Som sa ho zlákol, lebo vypadal tak troška na žltlo. To nie je nič rasistické, hej, inak by to bol medzi nami. Také zbranie? Čo tu máme ešte? Zbranie? Máme tu lepšie akačko, tak mi ho daj troška. Čo nás strieľajú? Nie! Piči tam, vidíš, a zase tá misia, proste bol som rýchlejší, ja som jak jastráp, chápeš? Jasné, že nám je to tá... Deti, pohoda... Zomreli? Škoda. Naháňam ho. Ty kokos, akože... Je to pekné. Fakt dávno. No, zomrel? Dobre. Tu je.
Po ňom. Dajme. Preby. Tu budú ďalší, ne? Po ňom čistá? Musím fakt preskočiť? Myslíš, že áno, čo tu mal Famas? Famas sa ešte mali FR-ko. Tak mi ho daj. Môžeme ho stratiť? Ja viem, že nie! Po ňom, super. Piče, moc veľa akcie. Action is coming, došla spremna. Tak poď. Nemám úplne moc dobrú gunu na... Dostal. Daj mi toto. OK, preby. Vymeň. Dostal ich? Počkaj, čo tu majú? Falka, jasné, daj mi falko teda. Striedam tie zbranie. Kde sú? Aha, máme ho. To je on, hej? No jasné. On sa zlakol. Nikolaj ho dostal. Vidím gulomet, takže predpokladám, že tu bude určite srandička. No, daj ho sem. Haha, to je nádera, klasika. No a vidím tu aj... RPG. A ideme. Drž to dole, dík. Tam počkaj, bol tam ten pičus. Ja by som ho odpadol najradšej RPGčkom. Neboj, dostal niečo si zaslúži. Počkaj, čo? Aha, sme tu. Zapne sa cutscena. Ber ho. Snaží ma proste futbalový dres, že to je veľký fanúšik futbalu. Zabijak. Zvyčajne tak býva. Jasné, zabije naše rodiny, ešte žiaľ nemáme. A... Prepni gunu a ideme, hej. OK, takže nefunguje ako má, jasné, rozumiem tomu. Pohoda? No tak to ne. Aha, nič. Iný, to ne. Mám moc zlá náboj, bráško. Nechcem byť akože zlý a nič, ale... Ideme už konečne, či akože nie? Konečne. Yes, boy. Vybavané. Up your fucking Russian ass. You can't hurt me, you weak piece of shit. But you, Captain, oh, you can do better than that. You think I forgot your face, SAS? Huh? Or you, Sergeant? Fuck. Get your head in the game, prick. Sergeant. We need to break this bastard, Captain. We're about to. Nikolai, where's the package? Falling in now, Captain. Okay. You go to Nikolai, you get a package, you come back here. Right? Okay, boy. Máme tu aj ruskú políciu, ktorá s nami spolupracuje. Sergeant Garrick. A ko, že nám to tu doviezli. Aha, jeho rodinu, sa mi zdá. For negotiation. Neboj, my žim neurobíme, nie? Iba ho troška vydesíme. Pod, neboj sa nič. Neublížime vám, naozaj nie. Vám ani synovi. Sľubujem, že nie. Poď. Ja viem, nemôže za to, akého zmrda si si zobrala. Možno pred sľubom nebol taký grázel, ale... Musíme to proste spraviť. Nie je to inak. I demand to know why we are here. Shh.
Kyle. You don't have to do this. You in or out? Hi, Min. Jdeme do toho. Good. Hand him off to the ambulance. No, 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 please. No. A teraz budeš rozprávať. Rozviažeme ti jazyček. You son of a bitch! You want the gloves off? They're off. Budem tu. Chcem to vidieť. Chcem, aby sa im nič nestaralo. He's got no problems with hurting children, isn't that right, Sergeant? None. Shut up. What have you done? You promised you'd keep this away from us. Povedz, lebo to bude naozaj zle. I can't do this. Excuse. Pick it up, Sergeant. Dobre. What are you going to do to us? Dám mi zbraň. No. No, čo mám streliť? Povedz mi. Hey, okay, stop, please. Please leave them alone. Sergeant. Captain. Leave them alone. Tak nám ich povedz, ty čurák. We want the gas. Where are they? You cannot fix these things. They will happen. Môžeš fixnúť tieto veci? Nothing here will change that. Nič to tu nezmení? Mňa to nezaujíma, tak mi povedz, nie, že čo sa nezmení. Yeah. Go ahead. Shoot me. Na mo zabiť? Kill me. Kill me. What the hell? You pulled the hammer, Sergeant, not me. Well, rest assured, I wouldn't let the Sergeant brandish a loaded weapon indoors, unless he had to. Now, last chance. Daj náboje. Tak. Hey, no, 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 leave him, leave him, leave him. Listen, listen, listen to me, listen to me. Karitka Theater. Nabijame. No, I am not, I swear to you, I'm not. The gas is there, Karitka Theater, I swear to you. Where's the deer? The young blood? Yeah, you're too late to stop him. Go, hovorím, nepýtam sa ťa pičoviny. Povedz mi, kde je. He's going after Barkov. We're done with him, you take a minute. Russia and the West will go to war. And leave our land. Go on, kill me. And you'll never get what you're looking for. Poraj sa, ja ho strelím, keď budeš pičus. Rozumieš? Guys, this is the correct theater. Secure and call it in, you know the drill. Divadle, okay. Will do. Cruiser is yours. It will get you out of the city. Diaz at Barkov's estate. He's gonna kill him. And start the world war. Not if we kill him first. Dobre. Zabijeme, začneme svetovú vojnu, jasne, rozumiem. Takže toto je troška ťažšie. Let's move, Sergeant. Nebojím za teba už. Roach. Nastupujem do auta. Mal som sadnúť vedľa teba, tak čo už. Nevydalo. Контактов нет. Вижу химикаты. Внимание всем. Заложники безопасности. Химикаты целы. Мясник здесь. Принято. Расчет их им защите уже в пути. Отказ на разлучку. Эй. Checkpoint. For us. What is there a difference? Road's blocked. What's the plan? Shock and awe. What if they don't move? Then all hell's gonna break loose. 3 seconds. That's plenty of time. Holy shit, Captain. Nikolai saved our Baker. What if they follow? They won't. Boss. What the hell are we doing here? We're cleaning up a mess. With women and children. They were leveraged. They were hostages. When you take the gloves off, you get blood on your hands, Kyle. That's how it works. Where do we draw the line, sir? You draw the line wherever you need it, Sergeant. End of the day, someone has to make the enemy scared of the dark. We get dirty,
and the world stays clean. That's the mission. Now, if you're having second thoughts, then I can do this on my own. No, sir. No second thoughts. Good. Now let's get out of here before he kills Barkov.